V minulom televíkende ste určite postrehli, ako sme sa na bicykloch vybrali z regiónu Gemer do regiónu Abov. Hoci na celkom krátkej, ale rozhodne pestrej cyklotrase sme už videli viaceré pamiatky. To dnešné pokračovanie zo zádielu bude o mnoho prírodnejšie. V minulej relácii sme sa stihli z Drnavy dostať na bicykloch ku Zádielskej chate a Zádielskú dolinu vám veľmi radi predstavíme aj bližšie s tým najpovolanejším človekom priamo z Národného parku. Zádielskou dolinou na bicykli od Tiesňavy nemôžeme ísť. Prečo je to tak? Áno, Zádielskou Tiesňavou sa nedá ani z dola, ani z hora ísť. Vzhľadom na to, že Zádielská Tiesňava v minulosti bola rezerváciou, teraz, že sme prešli vlastne zonáciou, tak už je to A zóna. A vlastne v A zóne je také pravidlo, aj zákon vlastne tak hovorí, že človek vlastne v tom území je len hosťom, robí len také aktivity, ktoré sú najjemnejšie pre to územie. A vlastne cyklista, keď ide po tej asfaltovej ceste, tak ide oveľa rýchlejšie ako peší turista. Jednak tam môže dôjsť ku kolízii peších turistov s cyklistami, čo sme mali niekoľko takýchto prípadov. Ale my ako ochrana prírody hlavne dbáme o to, aby tam nedošlo k škode na živočíchoch, ktoré veľmi často sa vyhrievajú na tej ceste, hlavne mláďatka, čerstvo vyletené vtáky, plazy, jašterice. A keď ten človek ide rýchlo na tom bicykli, nestihne ani pribrzdiť a jednoducho toho živočíka prejde. Preto vlastne je to opospetené, aby sa tam na bicykloch nejazdil. Určite veľmi radi tento priestor zvieratám a celkovo biotopom tam zanecháme, čiže na tých bicykloch sa ale presunieme ďalej niekam inam, kde sa dá, pretože predsa len aj cyklisti si prídu na svoje v Zádielskej doline, ale takým štýlom, ako sme prišli, alebo ako sa budeme presúvať ďalej. Áno, určite na území Slovenského krasu máme množstvo cyklotras, ktoré sú veľmi atraktívne, napríklad aj tá cyklotrasa, po ktorej pôjdeme dnes, alebo pôjdete teda, hore na planinu Zádielsku. Je to veľmi pekné územie a najmä teraz na jar, keď vtáky spievajú, niektoré druhy ešte ťahnú, všetko kvitne, čiže sme tu v najkrajšom období. Tohto roku sme pripravili niekoľko noviniek, jednak smart aplikáciu, takže každému veľmi odporúčam, aby si to stiahli na začiatku doliny, kde máme nový infokiosk. Tam tiež sa dozvedia návštevníci o tom, že aké sú tu možnosti, turistické, kultúrne pamiatky, ubytovacie možnosti, stravovacie možnosti a tam je možné si stiahnuť samozrejme aj tú smart aplikáciu, ktorá sa volá Slovenský kras. Teraz sme už na Zádielskej planine, sme sa dostali na najvyšší bod cyklotrasy, ktorý vychádza z Zádielskej Tiesňavy. Treba si všímať samozrejme aj tú prírodu. Ale najpestrejšie sladiska kvetení aj možno aj sladiska fauny je predsa len tá južná časť planiny, kde je Zádielská Tiesňava. Tam tie skalné steny poskytujú zase prostredie pre iné druhy vtákov, aj pre iné druhy živočíchov a takisto aj rastlinstvo, čiže tam to je najpestrejšie. Preto vlastne oplatí sa prejsť celú planinu krížom od juhu až celkom vlastne smerom na sever. Návštevníci, keď vyjdú na planinu, môžu si spestriť pešiu turistiku alebo cykloturistiku tým, že si stiahnu našu smart aplikáciu, kde môžu si spestriť vlastne celý pobyt prostredníctvom troch nových naučných chodníkov. Jednak Zádielskou Tiesňavou, ktorá je už existujúca, ale vlastne tej smartke je viac informácií, než nájdeme na tabuliach. A keď vyšlapú vlastne týmto naučným chodníkom na lokalitu na skale, to je najvyšší bod naučného chodníka, tak môžu odbočiť smerom na horné lúky, smerom na Hačavu. Je to úplne iný charakter, je to vyššie položené v rámci tej planiny a sú tu rôzne zastávky. Tematické návštevníky, keď sa zastaví na niektoré z nich, tak si sa môže dozvedieť množstvo informácií o flóre, faune, geológii, histórii. A keď ho zaujímu vtáčky, ktoré kolo nás teraz spievajú, tak môže použiť aj smart pomocníka. Je to vlastne veľmi skvelá vec, prostredníctvom ktorého sa dá určiť daný druh spievajúci. Aj popis vtáčka sa tam nájde potom aj nejaký obrázok, čiže môžeme sa takýmto spôsobom učiť jednotlivé druhy, ktoré sa nachádzajú v území. Na tomto bode odbáča sa vlastne smerom na zelenú značku, smerom na Hačavu pre turistov a zase cyklotrasa vedie presne opačným smerom, trošku na juh a potom sa ale stočí smerom na východ a cirka za 20 minút cyklisti prichádzajú do veľmi peknej razovitej obce Hačava, ktorú sa oplatí pozrieť. Je to jediná obec na území Slovenského krasu, kde je rusínske obyvateľstvo. Aj architektúra zodpovedá vlastne výstavbe tejto menšiny, takže je to také trošku iné ako v iných častiach krasu. Po zjazde z planiny, ktorý bol taký hrkotavejší, z Hačavy už je to príjemný, hoci rýchly zjazd po dobrej ceste až dolu do Hája, ale určite je dobré, aby sme sa zastavili ešte skôr, ako dorazíme do obce na hájskych vodopádoch. Ak máte čas iba na jednu zastávku, tak určite sa treba zastaviť pri veľkom hájskom vodopáde, pri ktorom stojíme. Ten je súčasťou kaskády 10 hájskych vodopádov.
ktoré sa nachádzajú na Hajskom potoku v Hajskej doline. Je to určite zaujímavé miesto, ktoré sa dá navštíviť, aj keď idete do takého navštívanejšieho miesta, ako je Zadelská dolina. Zastávka odbočka do Háje je veľmi príjemná a práve toto miesto môže byť takým oddychovým priestorom, kde si trošku, hoci pri hluku vody, viete vyčistiť svoju myseľ. Už sme videli Hajské vodopády, Hajský potok, Hajskú dolinu Tiesňavu, ale predsa len ešte niečo z Hája sa oplatí ukázať, nejaká atrakcia v závere dediny sa ešte nachádza. No, presne tak, konečne sme v Háji. Bola to skvelá jazda, musím povedať. Odmenou za túto cestu je táto socha filmového anjela, ktorá sa nachádza v ústí Hajskej doliny. A je to rekvizita, ktorá zostala v obci po natáčaní filmu Za nepriateľskou líniou. Myslím, že tí, ktorí vyhľadávajú takéto kinematografické atrakcie, si prídu na svoje. A ešte aj určite všetci milovníci prírody, ktorí keď sa tu obzrú okolo seba a vidia aj ten Turniansky hrad, ktorý sa nám prvýkrát ukázal, tak je to scenária, ktorá je nádherná. A ako ďalej, ako naspäť do Trnavy, máme na to viacero figľov. Budeme pokračovať ďalej do Turne nad Bodvou. A tam môžeme nastúpiť na vlak, ktorý nás dovezie do Rožňavy a odtiaľ už je to len kúsok, najmä s takýmto bicyklom späť do Trnavy, kde ich vrátime. No ako to hodnotíš ty, pretože za mňa očakávala som, že premávka bude väčšia, keďže ideme aj cez obce a nebolo to tak, hoci sme nakrúcali teda v sobotu, môžeme prezradiť, tak to bolo veľmi príjemné a zasa aj tie terénne časti neboli až také náročné. Ja som veľmi milo prekvapený, lebo nie som cyklista. A na elektrobicykli som bol prvýkrát a na to, že to bola dlhá trasa, tak musím povedať, že cítim sa normálne fajn a určite to odporúčam aj ľuďom, ktorí nemajú s tým nejakú veľkú skúsenosť. Stihli sme naozaj veľa a ešte zvyšok samozrejme nás čaká a sme radi, že sa nám to podarilo určite aj vďaka tejto forme, ktorou sme spoznali viac za jeden deň.